Po historických motocykloch spojilo Holíčanov a návštevníkov mesta ďalšie celomestské podujatie – zámocké pivné slávnosti. Otvárací ceremoniál k zábave pri hudbe rôznych žánrov i skupín a pri pohári zlatistého moku sa niesol v tradičnom duchu symbolického načapovania prvého dupláku piva. Tejto úlohy sa spolu s primátorom Zdenkom Čambalom zhostili predstavitelia partnerských miest Hložian a Hodonína, Ján Bohúš a Vojtech Salajka. Medzitým sa už v obidvoch zámockých depozitoch i veľkoplošnom stane roztočili pípy a ochutnávalo v pivo rôznych značiek. Prvýkrát som tu na pivových dňách a na precekoch. Prekrásne bolo. Musím povedať, že tie preceky, tí motocyklisti a tí oldtimeri ma dojali a úprimne zabezpečím, aby sme prišli možno ešte v väčšom počte nasledovný rok, aby mali príležitosť viac Ložančanov, aby videli ten prekrásne podujatia. Pivové podujatia, ako vidíte, pokračujeme v prekrásnom zámskom areále, ale čo povedať? Povedať to, že vždy z Ložian prichádzame sem, ako domov, či dnes na pivové dni, či o mesiac na jarmok, ale môžem povedať, že som hrdý ako starostca a samozrejme verím, že aj pán primátor Zdeno, že sa stretávame, že tá spolupráca pokračuje. Ja som naozaj veľmi rád, že ma pán primátor pozval, aj keď som zo Skalice, ale vidím, že Holíč sa skutočne napreduje milovými krokmi dopredu a táto akcia je veľmi vydarená. Ja som skôr priaznivcov vína, naozaj myslím si, že tento región je charakteristický vínom, ale pivo si samozrejme dám rád, keď je leto alebo keď chcú spáke spárne dni, ale myslím si, že táto akcia, aj keď je to vinárska oblasť, tak je veľmi vydarená a som rád, že v Holíči alebo v blízkom okolí sú takéto pivné slávnosti, pretože nie každý môže ochutnávať takéto rôzne piva a toľko pijú alebo toľko značiek na jednom mieste. Už som sa vyjadril v jednom rozhovore v súvislosti už so spomínaným tragickým priebehom pretekov v Novom meste nad Váhom, že neviem si predstaviť holícky beerfest bez týchto pretekov oldtimerov a zase preteky oldtimerov bez toho holíckého beerfestu. Takže o rok zase určite v podobnom šate aj túto opäť na Holíckom zámku. No myslím si zase o nejaký ten level vyššie. Návštevníkom pivných slávností sa o dobrú náladu nepretržite starali účinkujúce skupiny a interpreti rôznych žánrov. Milovníkov ľudovej hudby, folku i folklóru potešili v ľavom depozite členovia holíckej valše, pesničkár Matej Vrbňák či harmonikárske duo Šešepe. V pravom depozite si mohli návštevníci zanôtiť i zatancovať pri pesničkách tanečnej skupiny Miniband. Tá správna atmosféra vládla aj vo veľkoplošnom stane. Z pódia rozdávali dobrú náladu Silver Strings zo Skalice, hudobná skupina Energia a tesne pred polnocou Karel Zich Revival Band. Príjemným rozptýlením a obohatením programu bolo vystúpenie tanečníčok z Hodonínskej tanečnej školy Black and White. K ďalšiemu oživeniu a spestreniu podujatia patrili už tradične pivné súťaže. Zástupcovia piatich družstiev v rámci súťažného bloku predvedli svoju šikovnosť v piatich disciplínach. Jedna z nich zlákala aj primátora Zdenka Čambala. V držaní krígla s politrom piva obsadil pekné tretie miesto. Okrem potlesku nadšených divákov si tí najlepší odnesli za svoje výkony zaslúžené odmeny. Ja si myslím, že oproti minulému roku je to trošku slabšie. V jakom smere? Účasť ľudí, aj takto organizácia. Ale vy sa hádam, bavíte dobre. Áno, samozrejme. Záleží to na ľuďoch, jak kto sa zabaví. A vy ste ako vnímali túto atmosféru zatiaľ, ak vnímate, bavíte sa dobre, vyhovuje vám takáto zábava? Vyhovuje, stačí. Ďakujem. Pivo chutnáme z každého druhu jedno, takže paráda. Už ste sa stihli aj trošičku zabaviť na tanečnom parkete? Á, tak ešte ne. Chystáte sa? Tak uvidíme, jak sa situácia vyvinie. Pekné to tu je, páči sa vám veľmi. A ešte sa už stihli zabaviť alebo pokoštovať len pivko či kofolu? Áno, dala som si už pivo, ale už ho dopil tady partner.
dala som si radšej kofolu. Táto atmosféra je úplne super, proto aj keď je to 6. ročník, je to stále lepší a lepší. Jednoznačne otázka nie zábavy, ale celej tej organizácie je to proste perfektní, ľudia sú spokojní, navíc máme tady skvelých kamarádov, ktorí vyhrávajú, takže to je super. Už sa snažíme, už je to tretie pivo, tak už to ide, áno. Prešli sme si všetko, myslím si, že je to veľmi dobré. Stačili ste si už aj skočiť na tanečný parke zatancovať si? To ešte nie, ale chystám sa. Program plný zábavy a súťaženia priniesol ešte jeden nevšedný moment. Za prítomnosti návštevníkov uviedli do života literárnu prvotinu šéfredaktora webového Trnavského hlasu a dlhoročného novinára Gabriela Kopunka. Pivné reči na cestu čitateľom vyprevadil autor spolu s primátorom Zdenkom Čambalom, ako inak tekutým zlatistým mokom. Je to prvotina literárna, ktorá vlastne vznikla na základe určitých fejtónov, ktoré som zverejňoval v novinách. A je to taký súbor editoriálov novinových a taký kritický fejtónov na súčasnú politickú scénu. Určená je hocikomu, aj ten názov pivné reči vlastne tomu evokuje, že my chlapi máme väčšinou tie pivné reči len pri tom pive a ďalej ich niekam neposúvame. A ja som sa teda rozhodol, že tie pivné reči posuniem trochu vyššie a vydám ich knižne. V tých pivných rečiach je vždy nejaký kus pravdy. Takže nikdy tie pivné reči nie sú len také táraniny do vetra, ale tá pointa nejaká tam je. Do rozbehnutej zábavy vnieslo príjemné napätie polnočné žrebovanie tomboly. Zo súdia vyťahnuté tombolové lístky s kontaktnými údajmi rozhodli o 10 šťastlivcoch, ktorí sa mohli potešiť niektorej z vecných cien. Tou najhodnotejšou bol minikrosový motocykel, ktorého majiteľom sa stal Holíčan Vladimír Pelikán. Komu sa nechcelo ešte domov, mohol zotrvať až do záverečných chvíľ spoločnosti hudobnej skupiny Black and White.